Ak v Shenzhene vystúpite na stanici Waterlands Resort South, tak pred sebou uvidíte najväčšie kryté lyžiarske centrum na svete, ktoré je od septembra 2025 zapísané aj v Guinnessovej knihe rekordov. Stačí si priniesť rukavice a lyžiarsku kuklu. Všetko ostatné, čo sa týka oblečenia, lyžiarok, helmy a lyží s palicami, je zahrnuté v cene vstupenky. Na takomto páse sa vyveziete na ten svah pre začiatočníkov. Tu vidíme aj, ako sa Číňania chránia pred možným pádom, čiže majú takéto vankušiky na zadku a na kolenách. No a v podstate v centre Shenzhenu, ktorý leží v subtropickom podnebnom pásme, si môžete vychutnať naozaj takú tú pravú zimnú atmosféru. Toto je kopec pre tých začínajúcich alebo menej skúsených lyžiarov. No a tu vidíme ten svah pre skúsenejších lyžiarov, na ktorý vás vyvezie lanovka.